Všimol som si, že na edukačných kanáloch sú vcelku populárne videá zaoberajúce sa matematickými problémami. Tak som si zmyslel, že tu tiež rozpitvám jeden paleontologický / evolučno-biologický problém. Stretal som sa s ním už dávnejšie a sprvo mi to vôbec nešlo do hlavy. Asi som masochista a iba sa pripravujem od divákov, ale rozhodol som sa, že sa s vami o túto záležitosť podelím. Pokúsim sa vysvetliť to od základu a tak, aby to pochopil každý. Vlastne som zaspomínal na vlastné začiatky a zamyslel som sa, aké vysvetlenie by sa asi vtedy hodilo mne. Jednoducho, ako by to aj šupáci ako ja pochopili skôr a lepšie. Len medzi nami, v niektorých, inak perfektných knihách, to vysvetľujú ako hotentoti. Považujem to skôr za menší experiment, v ktorom podrobím v skúške moje vysvetľovacie schopnosti. Tak potom môžeš dať vedieť, či som uspel. Hneď na začiatku upozorňujem, že je to celé o mnoho zložitejšie a budem sa to zaoberať hlavne tým, k čomu vedci prišli. Okolité detaily nebudem riešiť. Možno ťa poteší, že sa opäť vraciame do mezozoických lesov, k jednej z najzaujímavejších udalostí v evolúcii stavovcov, k vývoju vtákov. Vrelo odporúčam pozrieť si o tom samostatné video, kde je všetko po poriadku vysvetlené. V skratke ale možno povedať, že vtáky sú pod skupinou teropodných dinosaurov a ich predkovia boli príbuzní Velociraptora. Toto je v dnešnej dobe fakt, minimálne na rovnakej úrovni s teóriou, že v Slnku prebieha fúzia vodíka na hélium. Na podobnosti medzi vtákmi a dinosaurami poukázal už v 19. storočí Huxley, Darwinov kolega. A odkedy bola táto teória v 70. rokoch minulého storočia vzkriesená pánom Ostromom, začalo do seba všetko zapadať a predpovedané fosílne formy sme objavovali presne podľa očakávaní. Dnes je to jasné. Množstva kladistických analýz, ktoré objektívne testujú hypotézy o príbuznosti organizmov, kvantá nádherných fosílií, ktoré tento prechod plynule dokumentujú, či stratigrafia. Všetko hrá v prospech teórie vzniku vtákov z maniraptorných teropódov. Všetko až na jeden drobný problém, ktorý sa aj počase ukázal byť tvrdým orieškom. Týka sa to vtáčich prstov. Áno, vtáky stále majú prsty. Sú iba redukované vo vnútri modifikovanej ruky. Nájdeme ich tam 3. Za nimi sa ešte nachádzajú 2 záprstné kostičky. Keďže sa vtáky vyvinuli z rovnakého 5-prstého predka, ako ostatné plazy a cicavce, museli počas evolúcie 2 prsty stratiť. Otázka teda znie, ktoré z pôvodných 5 prstov si ponechali. Podľa našej starej známej, Haeckelovej teórie rekapitulácie, kopíruje jedinec pri individuálnom vývine historický vývoj, ktorým si prešli jeho predkovia. Keď teda chceli biológovia toto trio identifikovať, pozreli sa na embriá vtákov a samozrejme našli, čo hľadali. Prsty sa formujú zo zárodočných chrupiek, tie zasa z prvotných kondenzácií a u embryí vzniká týchto základov 5, pričom prvý s posledným nerastú ďalej, ale zanikajú. Nebolo čo riešiť. Tieto 3 prsty sú nepochybne homologické s dinosaurými prstami 2, 3 a 4, čiže s ukazovákom, prostredníkom a prstenníkom. Jasné ako facka však. Možno by aj bolo, nebyť fosílneho záznamu. V ňom totiž u dinosaurov čoraz viac príbuzných vtákom až znepokojivo zreteľne sledujeme postupnú redukciu prstov 4 a 5, až napokon úplne zmiznú. Podľa prakticky všetkých fosílií, teda vtákom ostali prsty 1, 2 a 3, teda palec, ukazovák a prostredník. Vynoril sa tu evidentný rozpor. Embryológia a paleontológia hovoria niečo celkom iné, ale obe ten svoj scenár dokazujú úplne jasne. Je to ako by si dal do auta GPS tracker a kameru zároveň. Tvoj známy s ním vybehne na výlet a po jeho návrate si budeš chcieť urobiť obrázok o tom, kade sa asi motal. Kamera má zreteľne nahratú jednu trasu, ale GPS tracker rovnako jednoznačne ukazuje trasu inú. Áno, až takto vážne to je. Ako sa s týmto zdanlivo nezdolným problémom popasovali evoluční biológovia? Asi ťa ukludní, že predstavenie problému bola tá ľahšia časť. Až pri vysvetleniach samotných sa to začne rozbiehať. Tento konflikt v skutočnosti nie je žiadna novinka. O prsty vtákov sa vedci hádali dávno predtým, než to bolo cool. Ako prvý ich identifikoval Richard Owen, slávny biológ a Darwinov oponent. Nejakú dobu potom sa o identitu handrkovali len pasívne, no až s objavom dinosaurov ako Herrerasaurus v 90. rokoch 20. storočia nadobudol celý problém nový rozmer. Prvotnou reakciou oboch táborov, paleontológov a embryológov, bolo pochopiteľne konštatovanie, že tí druhí to majú zle. Napokon, čo iné sa dalo robiť, keď dostatok dôkazov pre svoje tvrdenia nakopili všetci? Bolo zjavné,
že katarzia nenastane, pokiaľ nejaký odvážlivec nepredloží koherentnú teóriu, ktorá by ladila so všetkými faktami a rozkol by tak vyriešila. Čo si ako paleontologicko-ornitologická teória všetkého. Nádejné riešenie ponúklo pozorovanie hlavnej osy, podľa ktorej sa končatina vyvíja. Tento koncept siaha hlboko do minulosti, keď boli predkovia dinosaurov rybami. Zbežne som to zhrnul aj vo videu o evolúcii štvornožcov. Ak chceme zistiť, čo sú vlastne prsty zač, musíme sa vrátiť až k ich vzniku. Prsty sa totiž pôvodne vyvinuli z početných elementov vo vnútri rybej plutvy. Ako môžeš vidieť, tieto kosti sa ako u vyhnutých násadcoplutvých rýb, tak aj u dnešných bahníkov, vetvia podľa pevne daného vzoru. Môžeš si to predstaviť ako smrek. Jeho kmeň, centrálna os, od ktorej sa odvetvujú konáre, má v rybej plutve svoj ekvivalent. Nazýva sa metapterygiálna os. Po prechode ku končatine s prstami by sa mala táto os zachovať v našich paprčiach. Všetko nasvedčovalo tomu, že u štvornožcov prechádza štvrtým prstom, čiže prsteníkom. Celkom poetická náhoda, povedal by som. Práve na základe tejto osy boli pôvodne identifikované vtáčie prsty ako 2, 3 a 4, keďže prechádzala tretím z viditeľných prstov. Môžeš si to predstaviť tak, že nájdeš na zemi odseknuté tri prsty z ľudskej ruky a na treťom je nastoknutý prsteň. Vďaka tomu identifikuješ tento prst ako prsteník. Zvyšné dva prsty by logicky mali byť prostredník a ukazovák. Presne to urobili embryológovia s prstami vtákov, pričom miláčika v tomto prípade predstavovala metapterygiálna os, ten kmeň stromu, od ktorého sa odvetvuje zvyšok. A ako sme si už ukázali, nezhodovalo sa to s fosíliami. Objavil sa však slubný nápad. Nazýva sa hypotéza posunu osy. Čo ak u dinosaurov došlo k preskočeniu tejto osy a teraz neprechádza prsteníkom, ale prostredníkom? To by znamenalo, že paleontológovia mali so stratou malíčka a prsteníka celú dobu pravdu, ale vychýlenie tejto osy zmiatlo chudákov embryológov, ktorí kvôli nej identifikovali prostredník nesprávne. Dinosauri si vlastne prehodili ten pomyselný prsteň na prostredník, čo viedlo k chybnej interpretácii prstu. Predstava je to pekná, má totiž značnú explanačnú silu. Otázka ale znie, či sa môže táto os vôbec vychýliť. Zrejme sa niečo podobné odohralo aj u mlokov, takže to nemusí byť úplne od veci. Zdalo sa, že je tým konflikt vyriešený, no celý cirkus sa iba začínal. Začalo to objavom 5. a 1. kondenzácie prstu u vtákov. Prsty na týchto miestach nevznikajú, ale vedci odkryli stopy po tom, že sa tam kedysi nachádzali. Prsty tak nemôžu byť identifikované ako prvé tri. Spolu so spochybnením samotnej existencie osy v týchto častiach končatiny poslali neskoršie zistenia hypotézu posunu osy do hrobu, i keď sa ju ešte niekoľko vedcov pokúšalo resuscitovať. Hneď na to sa dostala na výslenie nová myšlienka. Potenciál na rozozlenie konfliktu bol väčší než kedykoľvek predtým alebo potom. Aby sme tomuto svetému grálu dobre porozumeli, opustíme na sekundu vtáky a preskočme zase do inej skupiny. Tentokrát nie k rybám, ale do úplne iného kmeňa živočíchov. Obľúbený laboratórny objekt je totiž mucha. Má 6 nôh a na hlave tykadlá. Keď však vykonáme určité čary s jej génmi, noha jej vyrastie na hlave namiesto tykadla. Poskytuje nám to kľúčový poznatok. Identita telového výbežku a miesto, z ktorého vyrastá, sú v reči génov úplne odlišné veci. Noha nie je definovaná tým, že vyrastá z trupu, ale jej tvarom. Za určitých okolností môže výrazne na mieste, kde podľa intuície nemá čo robiť. Čo ak sú teda prsty vtákov podobným prípadom? Raz v evolúcii mohlo dôjsť k tzv. Homeotickému posunu a identity prvých troch prstov, teda palca, ukazováka a prostredníka, ktoré si opäť môžeme farebne označiť, sklzli na kondenzácie 2, 3 a 4, teda na miesta, kde predtým vyrastali iné prsty. Z kondenzácie 2 tak môže vyrastať prst 1, čiže palec. Treba tu prijať zaujímavý predpoklad, že identita prstu a jeho poloha sú dve rozdielne veci, ako to tykadlo a noha versus ich umiestnenie na tele muchy. Dinosauri podľa tejto hypotézy stratili posledné dva prsty, stalo sa ono čári mári fuk a dnes máme takéto kuracie embriá. To by znamenalo, že oba týmy mali od začiatku pravdu. Velociraptorie prsty vzhľadom vyzerajú presne ako palec, ukazovák a prostredník. Paleontológovia boli naozaj triezvi. Zároveň ale u kuracieho embria tieto prsty rašia zo základov pre ukazovák,
prostredník a prosteník. Embryológia predsa len tiež hovorila pravdu. Pre tento pohľad, zvaný hypotéza homeotického posunu, časom začalo pribúdať čoraz viac dôkazov, akým je trebárs genetická identita druhého prstu, ktorý sa aktivitou Hox génov skutočne oveľa viac podobá palcu zvyšných štvornožcov. Ten by sa ale podľa poradia mal nachádzať na prvej pozícii. Vyvstal tu preto návrh číslovať polohu prstu arabskou číslicou a identitu rímskou číslicou, čo sa používa dodnes. Vtáky teda majú prsty 2, 3, 4, ale 1, 2, 3. Celá hypotéza pôsobivo riešila celý konflikt. Vyzerala presne ako ten jeden kúsok skladačky, po ktorom všetci pátrali. Samozrejme, týmto sa spor neskončil. A zatiaľ, čo medzi niekoľkými dominantnými hypotézami prebiehala pomalá zákopová vojna, zo všetkých strán ich bombardovali nové návrhy, ktoré už často boli riadne pritiahnuté za vlasy a zväčša nemali dlhú životnosť. Obyčajní banditi pokračovali v komédii o tom, že sa vtáky s dinosaurov nevyvinuli, no objavili sa aj obskúrne názory, že predkovia dinosaurov mali pôvodne prstov 6, pričom prvý stratili a to, čo označujeme ako palec u dinosaurov, je prst druhý a embryá nesú stopu po dávno zaniknutom prvom prste. To sa nazýva hypotéza polydaktílie. Mnoho ľudí stále hlásalo, že paleontológovia to majú celý čas zle a prsty sa stvrkávali z oboch strán, ako je tomu napríklad u koní. Trojprsté teropódy majú metakarpály, čiže záprstné kosti, podobnejšie metakarpálom 2, 3 a 4 iných teropódov, čiže to nemusí byť úplná blbosť. Táto hypotéza pyramídovej redukcie je ale nútená urobiť určité predpoklady. Buď musia všetky teropódy predstavovať iba druhotne odvodené štádia a v línii vedúcej ku vtákom ostával štvrtý prst stále rovnako mohutný, alebo bol prst 4 skutočne redukovaný od začiatku, no tesne pred úplnou redukciou chytil druhý dých a prinútil palec, aby sa scvrkol. Kult tejto hypotézy nebol braný príliš vážne, keďže by tieto cirkusantské kúsky musel štvrtý prst dokázať bez toho, aby o tom zanechal akúkoľvek stopu vo fosíliách. Ako však upozorňoval už Darwin, fosílny záznam je krajne neúplný a je možné, že sa tie správne fosílie skrátka nedochovali, čo dávalo hypotéze pyramidovej redukcie štipku nádej. Jej kredibilita bola podporená objavom pozoruhodného dinosaura rodu Limosaurus, ktorý má silno redukovaný nielen štvrtý, ale aj prvý prst. Z palca v podstate ostala iba holá záprstná kosť. Vieš si teda predstaviť, aký poprask tento dinosaurus vyvolal v dobe, keď už sa všeobecne akceptovaným vedeckým konsenzom stávala nádherná hypotéza homeotického posunu. Pyramídová redukcia mala aj divokejšiu alternatívu. Hypotézu bočného posunu. Tá pre zmenu predpokladala, že sa prsty 1 aj 4 kompletne vytratili, no na záprstnej kosti prsteníka vstal z mŕtvych štvrtý prst. Napokon sa ale ukazuje, že obe hypotézy stáli tak nejak na ničom, pretože Limosaurus nebol vôbec tak bazálny, ako sa sprvu zdalo. Konkrétne patril medzi Nuosauridy, ktoré patria medzi Abelisauroidy, ktoré patria medzi Neoceratosauri, ktoré patria medzi Ceratosauri, čo už je absurdne ďaleko od línie vedúcej ku vtákom a je ťažké uveriť tomu, že nám Limosaurus môže o prstoch hovoriť niečo podstatné. Ak by si totiž tento dinosaurus mal zachovať pôvodný stav, všetci títo chlapci by museli náhodou nadobudnúť nový a ešte väčšou náhodou všetci aj podobný stav. Limosaurus nám teda pri najlepšom pripomína, ako málo stačí k redukcii palca. Minoritné hypotézy postupne schytávali od pribúdajúcej evidencie šikanu. Vedci sa ale k cieľovej rovinke nie a nie priblížiť. Novšie štúdie sa zameriavali hlavne na porovnávanie identity prstov s inými štvornožcami. V časoch, keď už sa z toho všetkým točila hlava, bol v časopise Nature publikovaný objav, že prvý prst vtákov je skutočne geneticky oveľa podobnejší palcu, no zvyšné dva ku podivu pripomínajú prostredník a prsteník. Návrh bol preto jasný. Tretí a štvrtý prst ostali kde boli, sklzol iba prvý prst, a to na kondenzáciu prstu druhého. Táto modifikovaná hypotéza homeotického posunu, obmedzená na presun iba jedného prstu, sa dočkala kritiky zo strany nehynúcich prívržencov pyramídovej redukcie. Tí prišli s hypotézou anteriorného prstu. Palec vo vtáčej ruke bol identifikovaný nie preto, že by mal gény typické pre palec, ale preto, že typickému palcu určité gény chýbajú. Konkrétne tieto. To nás však môže domýliť. Povedzme, že chce evolúcia zmenšiť prst 2. Najjednoduchší spôsob, akým to docieli, je, že v ňom vypne expresiu určitých génov. Rovnakých génov, aké sú vypnuté v palci. A prst s identitou na nerozoznanie od palca je na svete.
Prst 2 sa tak môže svojmu susedovi podobať, palcom však nie je. Je to stále ukazovák, v ktorom ale boli vypnuté tie isté gény a zviedlo to chudákov embryológov a genetikov z cesty. Bojím sa nakoniec sám vydať akýkoľvek verdikt, pretože je dodnes konflikt nevyriešený. Hypotézy ale predložili až príliš veľa uspokojivých vysvetlení na to, aby bol považovaný za problém pre dinosaury pôvod vtákov. Pričom najslobnejšie to dnes vyzerá pre nejakú verziu homeotického posunu alebo pyramidovej redukcie. Osobne sa domnievam, že vojnu o prsty ukončia až objavy nových fosílií. Čo si z tohto videa môžeš odniesť? Veľmi pravdepodobne minus 16 minút svojho života a XXL porciu absolútne nepotrebných informácií. Ja som ale optimista a vidím to na minimálne dve posolstva. Za prvé, v evolúcii sa dejú pozoruhodné a zaujímavé procesy. A to aj v naoko tak nudnom prípade, akým sú prsty vtákov. Svet okolo nás nie je vôbec tak prostý, ako sa zdá, ale ty mu teraz rozumieš o trochu lepšie. A za druhé, keď budeš na budúce jesť kuracie krídielko, nezabudni sa spýtať. 1, 2, 3 alebo 2, 3, 4. Na záver chcem pripomenúť, že ak máš akúkoľvek otázku, alebo chceš o niečom podebatiť, či už ohľadom biológie, alebo kľudne aj mimo vedy, si vítaný na Discorde. Link nájdeš v popise.